Ako sa máte ľudia? Hneď za mnou je nová Kia Telluride a teraz je ešte lepšia. Takže predok má novú mriežku, úplne nové svetlomety a nové kolesá. Vnútri máte strešné okno, strop z Alcantary, čierne kožené sedadlá s vyhrievaním a vetraním. Máte bezdrôtový nabíjací port, úložný priestor na váš úplne nový kľúč. Máte dotykovú obrazovku s Apple CarPlay a Android Auto, imitáciu dreva na palubnej doske. Máte digitálne zrkadlo, máte head-up display, digitálny displej a dvojité okná, aby bolo všetko tiché, aby ste počuli svoj zvukový systém Harman Kardon. Vždy, keď použijete smerovku, máte kamery na monitorovanie mŕtvého uhla. Vzadu máme ďalšie strešné okno, opalovacie tenidlá, vyhrievané a vetrané sedadlá, nabíjacie porty, miesto na odloženie telefónu, miesto na vaše drinky a máme aj miesto na zavesenie tašiek, nastaviteľnú ľahťovú opierku a ak stlačím toto tlačidlo, dostanem sa do tretej rady. Máte tu kopec miesta, ale ak obídem zadné sedadlá a zdvihnem podlahu, mám ešte viac miesta. Môžem sa rozprávať so svojimi spolujazdcami. A takúto Kia Telluride budeme mať onedlho na sklade vo výbave Prestige SX Pro. Autofra, dovozal z Ameriky, Bobrov, pán Dušan, neskutočný prístup. Som s ním nadmieru spokojný. Každá jedna dohoda, ktorá bola, je dodržaná. Pán Bela absolútne v ničom neklamal, to, čo povedal, to sedilo. Všetko prebehlo podľa mojich očakávaní. Odporúčam vrelo.